našiel plynový pedál, kde ťa obieha. A zase 80. je dosť odvaha, popravde. Čo? Toto je dosť odvaha, popravde. Ty si koza. A čo? Netrafila som one. Ešte, že tam není auto. Však ale to je len sneh. Však dobre, no. A čo? Ja som vyhrabal hlinu, ty sneh. Výfukom. Horší bolo do stromu, keď som puchla. A ja do značky. Neviem, či sa tam dá ideš štuchnúť. Dobrú trochu dostal, tej kaksa. Je tu ešte ako chuj zaparkuje. Však ešte stierače mu ostali na polokna. Čo to tak vypol. Ale blokujú tu väčšine takto. A ešte s takýmto krámom starým. Pozri, aha. Čo? No ale kúkaj, to ešte hnoj má. Kukuricu.
hovorím, veď to je hnoj. No ale švihom, švihom. A ešte chuj pozera. Ešte som mu to nenabúrala. No poďme. Neprovokuj. Do teba nacúva, ešte povieš. Mám kameru. Tak a čo ti to pomôže? Budeš mať rozbité. Vidíš, on tam má aj pulu a stojí. A pozri, ešte ani svetla si nezapne. No prosím. Sedlač. Ako to jazdíš, ja mám čoraz väčší strach, keď ideš domov a z domu. Však ale ideme len 80. Veď ale tu vyzerá Rally Dakar. Jaj, Bože. Rally Dakar. Poď. No poď. No keby som vedela do piče, že sadneš na ten bicykel, ja ťa absolútne nepustím. Úzko kopí. Kokot, nie?